Prišlo nám kopec nových masiek, nielen od Itskin, ale aj od Farmstay. No ale ja si chcem vyskúšať túto karotkovú od Itskin, tak poďme na to. Maska sa dáva teda na čistú pripravenú tvár. Túto karotkovú som ešte neskúšala, tak poďme na to. Od Itskin som skúšala, ježiš, koľko tam toho je, jak to strieka. Od Itskin som skúšala med. Do tej som sa absolútne zamilovala. Veľmi príjemne, jemnúčko voní. Je extrémne nasiaknutá, ale to všetky tieto masky korejské naozaj si na to dávajú záležať. Milujem masky. Ja si naozaj dávam masku pravidelne niekoľkokrát za týždeň. Ukážem vám taký hack, lebo ja som mal vždy problém, že tu mi tá maska nedrží pri nose. Zoberte nožničky. Tu si ju len roztrihnete a krásne sa vám prilepí na tvár. Všetko to, čo vám zostane v maske, si ešte môžete vytlačiť a ja si to natieram vlastne na krk a na dekolt. A teraz 20 minút relaxácie. 20 minút ubehlo nejak extrémne rýchlo, keď človek relaxuje. Tak, krásne. To, čo nám zostalo z tej masky, si vieme ešte trošku vklepkať, počkať, kým sa nám to vsiakne a následne na to dať očný krém a hydratačný krém. Takže vyskúšajte naše masky, máme ich naozaj šialené množstvo druhov.